Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváčky a poslucháčky, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď spolu miešajú kávu. Diváci a poslucháči majú dnes smolu, pretože je Medzinárodný deň žien a keďže naše ženy od nás aj tak nič iné nedostanú, tak aspoň tento drobný darček, že dnes sa prihovárame špeciálne im. Muži môžu len počúvať a šúchať nohami. V bratislavskom štúdiu televízie Joj hosťuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME. A ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj a hosťujem v pražskom štúdiu Investigace.cz. Ja som bol včera dosť dlho hore a trochu som sa tak ťažšie budil, tak sa ospravedlňujem, že sa mi podarilo domotať skoro celý úvod. Nevadí, my ti to zatiaľ nebudeme mať za zlé, uvidíme, aký výkon predvedieš v nasledujúcich minútach a desiatkách minút. Sice si ma nevyzval k nejakej oprave alebo korekcii, ale vyzvem sa sám, pretože nie, že by to bola opäť vážna chyba, ale my si radi priznáme tie drobné chyby a budeme dúfať, že tie veľké nám prejdú. Upozornil ma jeden divák alebo poslucháč, že keď som sa minulý týždeň pustil do dobrodružstva myslenia o Ficovej zahraničnej politike počas, myslím si, že to bola jeho prvá vláda v rokoch 2006 až 2010, tak som ilustroval to, ako dnes rozpráva, ako by on na Ukrajinu neposlal žiadnych vojakov, hoci to od neho nikto nechce v skutočnosti. Som to ilustroval na príklade, že už sa niečo také dialo toho amerického raketového systému v Poľsku a Česku a prehodil som jednotlivé pracoviská. Povedal som, že v Česku mali byť rakety a v Poľsku radar. Ako vieme, malo to byť predsa presne naopak. Český radar v Brdoch, ak si dobre pamätám, bola veľká vec. Tak sa ospravedlňujem. Nie je to asi najväčšia chyba, ale je dobré uviesť to na pravú mieru. Za to už spojenci Slovenska z NATO sťahujú všakovacké vecičky zo Slovenska, ale veď k tomu sa ešte dostaneme asi neskôr. K tomu by som sa... Najprv sa pozrieme domov. Áno, k tomu, čo si spomínal, by som išiel v druhej časti. Dneska to bude mať asi také dva veľké bloky plus nejaké drobnosti. No a ten prvý sa týka našej vnútornej politiky, respektíve, aby som bol ešte o niečo presnejší, vnútornej politiky našej koalície, respektíve našej vlády, respektíve nášho predsedu vlády voči Slovenskej republike a v tomto prípade špecificky voči Ústavnému súdu. Predpokladám, že toto si mala na mysli. Áno, bol veľmi spokojný s rozhodnutím Ústavného súdu, lebo veď vlastne to, čo potreboval, dosiahol a Ústavný súd mu to nezrušil, to je rušenie špeciálnej prokuratúry, ale už teraz vyzval budúceho prezidenta, aby odvolal predsedu Ústavného súdu. To bola veľká zábava. Bola to veľmi zábavná tlačová konferencia. Konala sa, tuším, v utorok, nie je to úplne najdôležitejšie. Bola tam taká zbierka elitných právnikov zo Smeru. Bol tam samozrejme Robert Fico, ten mal hlavné slovo. Bol tam, opravma, ak sa mýlim, Juraj Gedra, bol tam Kaliňák, ten starší, to znamená Robert. No a zoširoka rozprávali o tom rozhodnutí Ústavného súdu, s ktorým, ako ty si vravel, bol predsa Robert Fico veľmi, veľmi nanajvýš spokojný, hovoril, ako mu v skutočnosti súd dal za pravdu vo všetkom podstatnom, čo inak nie je pravda, akurát niektoré veci mu nepozastavil, ale nepovedal, že sú ústavne konformné. No a potom sa pustil do predsedu Ústavného súdu Ivana Fiačana a ja teraz neviem, či nebudem trochu diablov, to znamená premiérov, to znamená Ficov advokát, pretože on povedal presne, ako ty si vravel, že Ivan Fiačan poprvé by mal odstúpiť, po druhé, ak toho nie je schopný sám, on keby mohol, to znamená Robert Fico, tak by ho odvolal. To sú zase také tie jeho reči, že, vieš, to aj ja môžem rozprávať, že keby som mohol, tak by som odvolal Roberta Fica, alebo neviem koho. No a po tretie, že až bude v prezidentskom paláci jemu blízka osoba Peter Pellegrini, tak ten by Ivana Fiačana mal odvolať. No a prečo by som sa trochu, naozaj trochu,
zastal Roberta Fica, lebo ono to bolo interpretované ako útok na ústavný súd pre jeho rozhodovanie. Robert Fico síce z časti útočil na ústavný súd aj pre jeho rozhodovanie, ale v tomto konkrétnom prípade o to nešlo. On si dal, a podľa mňa rozumne, pozor, aby takto ostro kritizoval, respektíve chcel, aby predseda ústavného súdu vyvodzoval dôsledky v konkrétnej veci, a to bol ten únik informácie o tom rozhodnutí. Robert Fico to ešte prifarbil tým, že povedal, že to uniklo do nepriateľských médií, čo mne sa zdá, že v podstate všetky médiá, ktoré nie sú konšpiračné ich slovníkom občianske, tak sú pre nich nepriateľské. A takto, ja si myslím, že tá výzva je prehnaná. Nemyslím si, že toto je taký prehrešok, pre ktorý by mal odstupovať predseda ústavného súdu. Ale ak si predseda vlády myslí, že to je taký prehrešok, ja by som to ešte neoznačoval za útok na demokraciu. Podľa mňa útoky na demokraciu z dielne Roberta Fica sa dejú trochu inde. Tak je to tristné, že slovenská verejnosť sa o tom dozvedela skôr ako ľudia v Kremli. Rozumiem, že to Roberta Fica neteší. Vyhrážať sa predsedovi ústavného súdu odvolaním je veľmi hrubo za čiarou, pokiaľ predseda ústavného súdu, neviem, že neprichytia ho priamo pri nejakom trestnom čine alebo nejakom obzvlášť morálnom správaní sa. Ale vieme, aký má Robert Fito vzťah k demokratickým inštitúciám a ústavným orgánom, ktoré mu nie sú bezvýhradne podriadené a lojálne. Čiže veľmi otvorene a úprimne hovorí, akým spôsobom bude ďalej pacifikovať krajinu, ktorú chce ovládnuť autoritárskym spôsobom. A ja vlastne tú otvorenosť v nejakom zmysle aj oceňujem. Ja by som tu nadodal, a tam budeme mať priestor asi ešte na viac nezvod, že to je skôr, on rozpráva, akým spôsobom by chcel to Slovensko ovládať. Našťastie ešte stále nebol schválený žiaden typ zmocňovacieho zákona, ktorý by mu to umožňoval. Tu je vidno, ako ho to dráždi, že to nemôže svoju moc aplikovať bezhraničným spôsobom. A podľa mňa aj v tomto prípade sa nebudú plniť sny Roberta Fica v takej podobe, ako on by si želal. Poprvé je samozrejme neisté, že Peter Pellegrini sa naozaj stane prezidentom. Po druhé, nie je celkom isté, že Peter Pellegrini bude plniť úplne všetky žiadosti Roberta Fica. O tom sme sa už rozprávali. Asi nemyslím, že by tam bolo nejaké konkurenčné centrum moci, ale nie je isté, že by plnil úplne všetko. A po tretie, je tu ešte istá asi aj ústavná bariéra v podobe existujúcich predpisov, totiž či prezident vôbec môže odvolať predsedu ústavného súdu pred tým, ako mu uplynie mandát. Týmto rébusom už sme sa zaoberali aj dávnejšie, možno si niektorí spomenú, keď sa Andrej Kiska stal prezidentom, tak bola predsedníčkou ústavného súdu Iveta Macejková, ktorá u viacerých ľudí čelila mali pochybnosti k jej odbornosti a skutočne nezávislému profilu a tak ďalej. Ale Andrej Kiska podľa mňa rozumne do tohto nepchal ruky, nechal Ivetu Macejkovú doslúžiť ako predsedničku ústavného súdu. Ale keďže sa množili tieto úvahy, tak sa našlo aj stanovisko Benátskej komisie, ktorá povedala, že síce by azda aj prezident mohol, ale musel by na to mať veľmi závažné dôvody, ktoré sa v tomto prípade budú hľadať naozaj ťažko. To som sa pokúšal zhrnúť tým veľmi jednoduchým, že keby ho prichytili priamo pri trestnom čine alebo nejakom obzvlášť nemravnom správaní, tak by to azda mohol byť dôvod na odvolanie a možno by to nejak prešlo, ale za týchto okolností si to teda predstaviť si viem všetko. Bol by to ďalší veľmi pekný signál do celého sveta, že akou cestou sa Slovenská republika uberá. Otázka je, či by Peter Pellegrini chcel byť ten, kto by si týmto špinil ruky, keby už sedel v suchu a v teple v Pionierskom paláci a vedel, že najbližších 5 rokov by mohol mať pokoj a jamky na líčkach.
Tiež som si tým nie istý, to poprvé, po druhé neviem, čo presne by tým dosiahli, lebo ten predseda Ústavného súdu, a to sa nechám opraviť nejakou diváčkou a poslucháčkou, on nie je tak, že by bol nadriedený ústavných sudcov, keby si to niekto tak predstavoval, alebo mal nejaký silnejší hlas. On ten súd reprezentuje, stará sa asi o jeho organizáciu a podobne, ale inak je to v tej jadrovej činnosti sudca ako každý iný. Tu by som ešte dodal, že Robert Fico tiež si dával záležať, aby povedal, že vyzýva Ivana Fiačana, aby sa vzdal funkcie predsedu Ústavného súdu, nie funkcie sudcu ako takého, to znamená, aby sa vrátil medzi ostatných do pléna. Čiže z tohto dôvodu nie celkom rozumiem, čo by tým vlastne mal Smer alebo Robert Fico osobne získať, s jedinou výnimkou, keby on mal záujem stať sa predsedom Ústavného súdu. A viem si predstaviť taký scenár, lebo teraz už tú väčšinu v parlamente má. Ak bude Peter Pellegrini prezidentom, tak Peter Pellegrini bude mať kompetenciu menovať predsedu Ústavného súdu, ak sa taká funkcia uvoľní. Ale to už je taká kombinácia, že podľa mňa Robert Fico neráta úplne presne s tým, že by sa to takto mohlo vyvrbiť a my mu nevidíme do hlavy, či o takú funkciu má záujem. Je to možné. Podľa mňa on to má tak, že teoreticky, keby to tak akože všetko vypálilo zhodou okolností, tak bolo by príjemné mať otvorenú aj takúto alternatívu, ale podľa mňa dnes to nie je úplne na programe dňa. Myslím si, že v tejto fáze určite nie. On si potrebuje zabetonovať svoju mocenskú pozíciu a potom v nej už podľa mňa skysne doživotne. Pokiaľ bude mať tú možnosť, nevidím dôvod, prečo by on teraz v tejto situácii pokúkoval po stoličke šéfa Ústavného súdu. Možno mal iného zaujímavého kandidáta. Skúsi hypoteticky predstaviť taký politický signál, že keď sa tam uvoľní nejaká stolička, teda nejaké sudcovské kreslo. Prestaň. Že by tam poslali napríklad Štefana Harabina za šéfa Ústavného súdu. Ja som presne vedel, ktorým smerom sa vlnia tvoje myšlienky. Začal som si to predstavovať a najväčšiu hrôzu som mal z toho asi, že som si to vedel predstaviť. Teraz mám na mysli mocensko-politicky, že by k takému riešeniu dospeli, veď oni budú od Štefana Harabina. Uvidíme, či úplne potrebovať, ale pri najmenšom určite chcieť, alebo by ocenili istú politickú službu, to znamená, aby kandidáta Petra Pellegriniho neodmietal rovnako kategoricky ako kandidáta Ivana Korčoka, lebo pravdepodobne títo dvaja kandidáti sa stretnú v druhom kole a viem si predstaviť aj tento typ politického obchodu. Robert Fico nemal so Štefanom Harabinom úplne najlepšie vzťahy, možno si pamätáš v tých uplynulých rokoch. Nie sme asi najpozornejší sledovatelia konšpiračných médií, ale toľko sa spozorovať dalo aj z diaľky, že Štefan Harabin sa vlastne tým, ako sa radikalizoval a prezentoval seba ako bojovníka proti mainstreamu, čo je trochu vtipné, vieš, že predseda najvyššieho súdu bývalý a minister na tých najvyšších mocenských poschodiach a tak a zrazu on tu má byť akože bojovník proti mainstreamu, tak sa veľmi ostro vymedzoval aj proti Robertovi Ficovi. Teraz opäť sa nechám opraviť, ale sa mi zdá, že keď rozprával o tom atentáte prostredníctvom lustru, ktorý ho mal vyradiť zo slovenského politického prostredia, tak ten atentát mal organizovať niektorý z Robertov, teda som si nie istý úplne, či Fico alebo Kaliňák, ale proste štylizoval sa do polohy, že oni sú vlastne nepriatelia na život a na smrť so Smerom. Čiže toto by bolo možno pre niekoho cynickejšieho vlastne aj trochu vtipné, a ako si opäť našli k sebe cestu, lebo ako realisti sú ochotní odložiť istý typ osobných animozít a dohodnúť sa pre dobro Slovenska, čiže seba. Ja by som sa na to díval celkom inak. Jednoducho Štefan Harabin je niečo ako slovenská politická avantgarda, predbehol svoju dobu o pár rokov. Robert Fico ho teraz pohodlne dobehol, je s ním na jednej lodi, ideologicky, politicky, názorovo.
A tak, ako boli schopní spolupracovať predtým veľmi úzko a veľmi efektívne, by mohli byť schopní spolupracovať znova, keby ešte zo Štefana Harabina mohol byť nejaký úžitok, keby si to tak Robert Fico vyhodnotil, že ešte mu vie niečím poslúžiť. Lebo oni neboli kamaráti ani v čase, spomínam si, že Štefan Harabin nebol Ficová akvizícia, alebo Mečiarová akvizícia. V tom čase Robert Fico bol veľmi silne antimečiarovský, čiže určite nebol ani proharabinovský. Potom ho zdedil, veľmi rýchle sa dohodli, naozaj pomohli si navzájom, kde sa dalo. Potom sa zase na chvíľu ich dráhy rozlišili, respektíve Štefan Harabin naozaj Roberta Fica predbehol o niekoľko rokov. No a teraz ho Robert Fico zase dostihol a možno ho už aj predbieha. To sa podľa mňa celkom predbehnúť nedá, ale k tomu sa asi dostaneme potom v tej druhej časti. Čo mňa na tejto tlačovke k Ústavnému súdu ešte zaujalo, boli tie výčitky Roberta Fica. On samozrejme rozprával, ako rešpektujú rozhodnutie Ústavného súdu a tak, ale potom prišiel k mnohým vetám, ktorými dal najavo, že vlastne až tak úplne by to rozhodnutie rešpektovať nechcel. A bolo pôvabné, niekto by povedal až rozkošné, keď sa zamýšľal nad tým, prečo to Ústavný súd zablokoval celé. Poprvé, prečo konal takým bezprecedentným spôsobom, že pozastavil účinnosť zákona, ktorý ešte nie je uvedený v zbierke. V podstate do veľkej miery kopíroval moju interpretáciu toho, že ten zákon vlastne ešte nikde nie je inak ako vlastne číslo parlamentnej tlače, respektíve potom ten čistopis, ktorý koluje niekde po ústavných orgánoch, ale nie je zapísaný v zbierke zákonov, že ty ho vlastne nevieš, ako ho máš pomenovať, on nemá to číslo. Mimochodom, ešte stále nemá číslo v zbierke zákonov, pozeral som sa pred odchodom do štúdia, ani toto rozhodnutie Ústavného súdu, takže som zvedavý, čo sa bude ďalej diať. No, čiže zamýšľal sa, prečo sa ten Ústavný súd tak ponáhľal, to je naozaj rébus, keď predtým čelní politici rozprávali, že urobia všetko preto, aby ten zákon bol účinný. No a potom rozprával, že prečo to vlastne zastavili všetko s výnimkou toho špeciálnej prokuratúry, lebo veď tam boli aj dobré, užitočné veci, ktoré neboli protiústavné. Vieš, že tým ako keby on úplne otvorene priznával, že no áno, my sme si tu chceli asi protiústavným, alebo pri najmenšom ústavne pochybným spôsobom zaistiť beztrestnosť, či už pre seba, alebo pre blízkych ľudí, ale okrem tohto svinstva, ktoré sme tam robili, vieš, on vlastne, a nie, že by to povedal doslova, ale ako niekde v podvedomí chápe, že on vie, my vieme, on vie, že my vedia a my vieme, no a tak ďalej. Takže o tom vlastne takýmto otvoreným spôsobom rozprával. A potom tam boli ešte aj užitočné veci, aj ich konkrétne vymenoval a hovoril, že no tak tie teraz my pôjdeme znova napísať. A ja som na to pozeral, že no to je zaujímavé, že takýmto otvoreným spôsobom ste to priznali a je to vlastne ďalší argument pre to, aby Ústavný súd napokon zaujal odmietavé stanovisko k mnohým častiam toho ústavného zákona, lebo jeho predkladateľ sám hovorí, že on mal o tom, o ústavnosti toho textu, ak nie je vážne, tak aspoň, že si zvnútornil, že tie pochybnosti môžu existovať a usiloval sa o to, aby sa kompetentný orgán k tým pochybnostiam nemohol včas vyjadriť. To mne sa zdá, že je silný argument v prospech toho, aby taký zákon neplatil a ak platiť má, tak má byť schválený inou cestou, pretože, a to posledná veta, prepáč, viem, že rozprávam dlho, on totiž, Robert Fico hovoril aj, že Ústavný súd odobril, alebo že nemá žiadne námietky voči tomu zrýchlenému konaniu, pretože tam v tom pozastavení o tom nič nie je. Akurát Ústavný súd naozaj nič také nepovedal, že by to bolo v poriadku, akurát pri tom pozastavení nemáš dôvod sa tým zaoberať, tým sa budeš zaoberať potom, keď budeš meritórne rozhodovať o celom tom texte. Tak ale Smer už avizoval, že je pripravený predložiť nový návrh zákona, tentokrát v riadnom legislatívnom procese, čiže podľa mňa oni sami to už vnútorne odpískali.
a možno nakoniec ústavný súd naozaj nebude mať o čom rozhodovať. Čiže môže už teraz vlastne hovoriť aj Robert Fico, čo mu srdce káže. Áno, toto je typická mentalita a teraz nechcem krivdiť Robertovi Ficovi, naozaj nie iba jeho, toto bolo od Mečiara cez Dzurindu až po Fica a v zásade aj u Matoviča, že ako decko, ktoré prichytia v obchode, že ukradlo čokoládu, ale už ju stihlo zjesť a papierik vyhodil, že nechcel si ju odnesť, zožrali ju rovno tam medzi regálmi. Predavačka sa na ňo takto dívala a poviem mu, že ty si ukradol a zožral čokoládu a on povie, dokážte. Máte tu, nemáte tu kamery. Ja som ťa videla, ale dokážte mi to. Čiže to je presne to, že áno, oni vedia, že my vieme, a dokonca aj my vieme, že oni vedia, že vieme a oni vedia, že vieme, že vedia, že vieme. A je to taká hra, že áno, ukradli sme, uklamali sme, podviedli sme, dokážte. Hej, asi tak nejako. Potom... Je to trochu infantilné, ale na Slovensku to funguje veľmi často, lebo napokon práve aj slovenské súdy veľmi často rozhodujú tým spôsobom, že my síce vieme, že sa to svinstvo stalo, ale tu na papieri je to obhajiteľné, tak je to v poriadku. To dáva priestor citovať Radoslava Procházku. Ja som to tu už raz rozprával, keď hovoril, že keď komentoval tristný stav slovenskej justície, že občania by chceli, keď už súdy nemôžu rozhodovať spravodlivo, či by to nešlo aspoň podľa zákonov, tak to je vlastne to minimalistické kritérium, ktoré si stanovil ty. Na tej tlačovke bol aj občan Kaliňák, a to je naozaj len taká drobnosť, ale zaujalo ma to, keď som to druhýkrát počúval. On mal voči prezidentke, lebo to sa mu zdá, že to je nejaký argument v prospech ústavnosti ich zákona, keď bude niečo vyčítať prezidentke. To je, asi v tomto svete to tak funguje. Rozprával, že a ona tiež si neplní predsa svoje ústavné povinnosti, pretože on to nepovedal doslova, ale zjavne narážal na vymenovanie riaditeľa SIS. A hovoril, že toto ona predsa musí vykonať, nemôže si povedať, že odteraz už tento typ kompetencií ona nebude vykonávať, pretože ona nebola zvolená na 3,5-ročný mandát, ale na 4-ročný mandát. A vtedy som sa tuším trochu oblial, lebo ma to zaujalo, že by Robert Kaliňák nevedel, že prezidentka naozaj nebola zvolená na 4, ale na 5 rokov. 5. Ja som si istý, že to vie, to asi v tom švungu, ako sa tam rozohňoval, tak mu to nejak preskočilo, lebo vie, že má 4-ročný mandát parlamentu, no tak sa to stane, ale nadvihlo mi to kútiky. Akurát vecne by som mu teda Judr Kaliňákovi oznámil, že prezidentka, on totiž narážal na to, že má povinnosť dbať na riadny chod ústavných orgánov, čo je pravda, veľakrát sme na to prezidentov a prezidentky počas svojho pôsobenia vyzývali, respektíve narábali s touto ich ústavnou povinnosťou. Ibaže SIS nie je ústavný orgán, aspoň nie zatiaľ, a naozaj nie je celkom tej sily, ktorá by mohla prezidentku donútiť konať. Nemyslím si, že by tu mala robiť nejakú svojvôľu a ja neviem, rok a pol sa pozerať do steny, ako to napríklad robil Ivan Gašparovič v prípade generálneho prokurátora Čentéša, čo napríklad vtedy Robertovi Kaliňákovi nejako neprekážala táto pasivita, a že ústavný orgán, ktorým generálna prokuratúra nepochybne je, nemôže riadne fungovať. Prezidentka by sa asi mala v nejakom rozumnom čase vyjadriť, ale myslím si, že tých niekoľko mesiacov do volieb je ešte v mantineloch toho, kde prezidentovi a prezidentke môžeme nechať priestor na slobodnú úvahu, zváženie, zhodnotenie a v tomto prípade napríklad nechať to na budúceho prezidenta, alebo už nemôžem povedať prezidentku, na budúceho prezidenta. No takto, ja by som sa aj povznesol na to, že Slovenská informačná služba nie je ústavný orgán, lebo je to dôležitá inštitúcia, naozaj teda bola by dôležitá, keby
napĺňala ten účel, ktorý je deklarovaný na papieri v zákone o Slovenskej informačnej službe. V tomto okamihu je dôležitý len pre Roberta Fica, pretože bude naplňať ten účel, ktorý potrebuje Robert Fico, a ten nijak zvlášť nesúvisí s tým, ktorý by mal reálne plniť spravodajská služba demokratickej krajiny. Ale ak tu niekto, nie že ohrozuje, ale definitívne znemožnil to, aby mohla aspoň hypoteticky plniť svoj skutočný účel, na ktorý bola vytvorená a pre ktorý si ju platíme z daní, tak je to práve Robert Fico, tým, že oni si tam pretlačili Pavla Gašpara zmenou štatútu, a veď ako v poriadku, obišli zákon o Slovenskej informačnej službe nejakou technikáliou, obišli prezidentku, strčili si tam svojho človeka. A problém je v tom, že Pavol Gašpar je niekto, kto by v nejakej štandardnej členskej krajine Severoatlantickej aliancie nemohol dostať bezpečnostnú previerku. Neexistuje. Taký vesmír nie je, v ktorom by ju dostal, ja neviem, v Nemecku, vo Francúzsku, v Taliansku, v Španielsku, kdekoľvek, vo Švédsku. No nie, nedostal by ju, ale on ju mať musí. A to znamená, že v tomto okamihu niekde v súterénoch spravodajských služieb po celej Európe práve odpájajú káble, ktorými boli spojení so Slovenskou republikou, a Slovenská informačná služba bude dôkladne izolovaná od akýchkoľvek zahraničných spravodajských informácií a nikto sa s ňou nebude rozprávať. Naozaj nikto o ňu ani ten povestný bicykel neoprie. Tá inštitúcia od tohto okamihu dokáže pôsobiť už iba dovnútra, čo ale Robertovi Ficovi úplne stačí. On ju potrebuje na to, aby naplňal svoje osobné a mocenské ciele. Na to ju bude používať, nech nepoviem zneužívať. A vlastne sa o nej už nemusíme nikdy rozprávať. Stačí, že sa bude Slovenská informačná služba často rozprávať o nás. Tu asi výnimočne neviem, akú výhradu by som našiel. Možno by som si nedovolil tak kategoricky povedať, že Pavol Gašpar by nedostal bezpečnostnú previerku. Ja o ňom viem úprimne povedané málo, hoci z toho mála, čo viem, sa mi zdá, že by mal byť alebo mohol byť problém, alebo nevylučuje sa to rozhodne, že by mohli byť problémy s udelením bezpečnostnej previerky. Tam je jeden zaujímavý fakt, ktorý vôbec nesúvisí s trestnými stíhaniami jeho otca a s jeho kontaktmi na osobitne pochybných ľudí alebo na nejaké uniknuté nahrávky z nejakej chaty, ktoré hovoria o nejakých osobných motívoch pomsty. Na to všetko sa môžeš povzniesť, ale on ako policajt mal napísané v služobnom hodnotení, ak sa nemýlim, ale teda minimálne hovorili to jeho bývalý nadriadeným, že on mal problém s tým, že s nedostatočnou odbornosťou narábal s utajovanými skutočnosťami. Tak. A on má teraz riadiť Slovenskú informačnú službu, kde okrem jeho identity ako riaditeľa je utajené úplne všetko. Ešte aj to, že kto tam chodí upratovať, je tajné. Veď na to sa môžeš pozerať tak dobromyselne, veď na to práve máme tieto služobné hodnotenia, teda z časti aj na to, aby sa oddelilo zrno od pliev, ale tak ako ťa v škole hodnotili, tak pri najmenšom formálne sa tvári, že to preto, aby sme identifikovali tie slabšie miesta, potom na nich spoločne pod pedagogickým dozorom pracovali, aby sme ich odstránili a zlepšili sa. To znamená, u Pavla Gašpara objavili nedostatky v oblasti kompetentnosti narábania s utajovanými informáciami, tak sa na tento nedostatok zamerali a vidíš, zjavne ho odstránili. Ale aby sme len nežartovali, chcel som povedať, že ja s tebou do veľkej miery súhlasím, čo sa týka
izolácie Slovenskej informačnej služby. A to už trošku nadhodím tú druhú tému, hoci ešte k tej prvej niečo mám. Veď prečo by Slovenská informačná služba na tom mala byť inako ako medzinárodné postavenie Slovenskej republiky ako takej? Veď na tom elita intenzívne pracuje. Takto treba ešte povedať, že tá Slovenská informačná služba nebude úplne izolovaná samozrejme, pretože ona bude pravdepodobne veľmi rýchlo a aktívne zapojená do intenzívnej spolupráce s ruskou spravodajskou službou, s bieloruskou spravodajskou službou a s mnohými podobnými, predpokladám. Čiže áno, ona nebude úplne v medzinárodnej izolácii, len so svojimi de jure spojencami už nebude v nejakom kontakte. Ale čo je zaujímavé inak na tom, že tam silou mocou chcú toho Pavla Gašpara, lebo veď nemôže byť problém nájsť sivého úradníka bez akejkoľvek odbornosti, ktorý si nevlečie na chrbte rovnako veľký batoh konfliktov záujmov, za kým kedysi prišiel za šéfa špeciálnej prokuratúry Daniel Lipšic, čomu Robert Fico, že úplne právom to vyčítal celý čas, že prečo práve Lipšic, že všetci slovenskí právnici dohromady nemajú toľko konfliktov záujmov ako práve tento jeden človek a vy ho tam tlačíte na silu. A skončilo to tým, že zostrelil celú inštitúciu. A teraz urobí on to isté na Siske. Že prečo tam posiela človeka, ktorý je taký ľahký terč? Vieš, že to, nedokážeš ho netrafiť, keby si bol slepý, mal dve artritídov skrivené ruky a zlú gumy pušku v ruke, aj tak ho zostreliš na prvú. Lebo je to taký obrovský a ľahký terč, že ho nevieš minúť. Rozumiem. Ja to viem čítať len ako politický signál, že my ho tam dáme, lebo môžeme a vy máte všetci puknúť od jedu. To už si trochu dopovedal za mňa a chcel som povedať, že rozumiem ti, že ty sa vlastne pýtaš, prečo tam nedali niekoho ako napríklad Maroša Žilinku na generálnu prokuratúru. Že vlastne niekto, kto sa javil vlastne, že v pohode, veď čo? Ťažko sa hľadajú nejaké argumenty, prečo nie? A ukázalo sa, že to je... Ak nie priamo človek Roberta Fica, to by som si nedovolil povedať, ani si to dokonca nemyslím, tak minimálne človek, ktorý mu tam vyhovoval zo všetkých kandidátov asi najviac a zhodou okolností to takto vypálilo. A súhlasím s tebou, že jediná interpretácia je, že to robí vlastne manifestačne, na schvál, nech vás všetkých roztrhne. Čo už ma privádza do bodu, kde budeme asi trochu nesúhlasiť. A ja si myslím, že toto bude ich záhuba v skutočnosti, tento vandrácky spôsob spravovania štátu, pretože on by sa dal spravovať rovnako zle v zmysle, aby to naplňalo túžby a účely, túžby Roberta Fica a zároveň, aby to tak strašne neprovokovalo tú druhú stranu, respektíve nenarúšalo prostredie. No, k tomu sa potom dostaneme v tej ďalšej časti. V tejto som chcel ešte vlastne trochu vecne, lebo tlačovku mal potom, a to ani nebola doslova tlačovka, to bolo také vyjadrenie po rokovaní vlády, čiže asi logicky v stredu, kde pred novinárov predstúpil Tomáš Taraba, minister životného prostredia, a tiež sa vyjadroval k nálezu ústavného súdu. Ja som hovoril dlho, asi nejakých 15-20 minút tam bol a musím povedať, že si u mňa výrazným spôsobom pokazil renomé. A teraz sa mi zdá, že on je naozaj výrazne hlúpejší, ako som si myslel. On vystupoval tak suverénne, ako on zvykne, ale rozprával také nezmysly, ktoré odhalovali také vážne mantinaly v jeho intelekte a vzdelaní, že až ma to prekvapilo, že to takto ukazuje. Okrem toho, to je len naozaj taká slovná perlička, keď povedal, že to rozhodnutie ústavného súdu je absolútne neakceptovateľné, ale my to rešpektujeme, alebo my ho rešpektujeme, čo je zaujímavé, že to absolútne neakceptovateľné, ale oni ho rešpektujú, tým asi chce povedať, že nejdú to zbúrať tankami ústavný súd, alebo neviem čo presne. No,
Ale také zaujímavejšie bolo, keď on sa pustil do úvah, že prečo je to neakceptovateľné. A on celý čas argumentoval tým, že veď ústavný súd mal nejakú, myslím, že rozhodovacia prax, sa tomu hovorí jednoducho spôsob, a akým rozhoduje, s čím narába alebo nenarába. To sme opäť pri tom, že nezverejnenom zákone v zbierke zákonov, a hovoril, že to je nezmysel, aby ústavný súd niečo také zmenil a ako alegóriu alebo paralelu nám ponúkol, že to si predstavte, ako keby ste mali nejaké náboženstvo a tam by niečo zmenili, vieš, nejakú dôležitú dogmu. On, myslím, že rozprával konkrétne o nejakej dogme týkajúcej sa Ježiša Krista, ale to nie je dôležité. Proste dôležitá dogma v náboženstve. A ja som na to pozeral, že dobre, nemusíte, pán Taraba, veľa vedieť o súdnictve a judikátoch a precedensoch, a či sa menia a nemenia a tak, lebo áno, menia. To sa proste občas stáva, keď sa závažným spôsobom zmenia okolnosti, alebo proste sa zmení personálne obsadenie toho súdu, ak sú silné argumenty, tak áno, tak sa to zmení. To je relatívne bežné. Samozrejme, že si to všimneme, je to dôležitá vec, ale nie je to, že niečo nevídané, čo sa stane raz za milión rokov priamo v Košiciach na Slovensku. No, nie je to tak. Napríklad Amerika má iný právny systém, tam majú tie precedencie, nemajú ústavný súd, ale najvyšší súd. Ale istotne aj občan Taraba bez nejakého väčšieho úsilia by sa rýchlo dovzdelal o tom, že áno, najvyšší súd proste mení svoje precedensy a rozhodnutia, a to aj v takých veciach, napríklad, že či môže alebo nemôže existovať otroctvo, alebo ja neviem, potraty, to je takého obľúbené. No a teda, a to už zakončím a budeme môcť asi prejsť tej druhej veľkej téme. Bol som prekvapený totiž, že nevie toto o súdnictve, veď v poriadku, ale že o tých náboženstvách, veď to myslím, že aj menšie deti, tak asi, že od 7-8 rokov už asi vedia, že asi by to nepovedali tými slovami, že sa menia dogmy, ale že ja neviem, v 16. alebo 17. storočí katolícka cirkev upaľovala čarodejnice, alebo že bola dogma o nejakej rovnej zemi, alebo máš schizmy, vieš, ako pristupuješ k panenke Márii a konceptu nepoškvrneného počatia a mnoho, mnoho iných. No, to sa jednoducho v náboženstvách stáva. Som trochu prekvapený, že to občan Taraba doteraz nevedel. Možno už mu to od stredy niekto vysvetlil, čo je vlastne aj pekné, keď aj člen vlády sa môže dozvedieť niečo nové. Občan Taraba síce nie je teológ, ale to ani ja, samozrejme. Má silný názor na mnohé veci. Príde mi to bezvýznamné v tomto okamihu. Poďme k tomu, čo je významné. To sú zahranično-politické postavenie Slovenskej republiky. Mi sa páčilo, ak si povedal, že v tomto asi budeme nesúhlasiť, že Robert Fico nakoniec si naznačil, že nejak skrachuje na tom, ako vandrácky vládne. Áno, ja si myslím, že na tom skrachuje iba Slovenská republika, nie Robert Fico. A to nie je to isté, lebo Robert Fico bude veľmi vďačne aj gubernátorom autonómnej slovenskej oblasti siahajúcej od Banskej Bystrice po Zvolen. A bude mu to úplne jedno, pokiaľ on bude mať svoje osobné mocenské postavenie. A teda vyzerá to tak, že sa prebudili naši úplne najbližší spojenci, Česi, ktorí teda Petr Fiala vystúpil a oznámil, že ruší spoločné zasadnutie českej a slovenskej vlády. Malo to samozrejme nejakú predohru aj cez víkend, keď sa Juraj Blanár stretol so Sergejom Lavrovom v Turecku. A samozrejme po celý čas konzistentná retorika Roberta Fica, ktorá je vlastne identická s retorikou Kremľa a ľudí Vladimíra Putina. Ešte predchádzajúce stretnutie V4 v Prahe, ktoré sme tu už minulý týždeň rozobrali, ktoré tiež teda nedopadlo veľmi dobre. A teda Česi sa zobudili a veľmi jasne naznačili, že s touto slovenskou vládou sa baviť nebudú. Nechcú síce kaziť nejaké inštitucionálne nadštandardné vzťahy medzi Českom a Slovenskom,
ale s touto slovenskou vládou odmietajú mať v zásade niečo spoločné a nevidia veľký priestor na diskusiu. Čo je veľmi silný signál, pretože práve ten nadštandardný vzťah medzi Čechmi a Slovákmi je to niečo, čo sa berie ako samozrejmosť všade vo svete. Tomu, tejto jednej veci naozaj rozumejú. A keď šplechnú Slovákov cez palubu Česi, tak tí ostatní už vôbec nemajú nad čím rozmýšľať. A o tom sa asi nahlas nebude hovoriť a nebudú to komunikovať, ale som si v podstate 100% istý, že tento týždeň šplechli Slovenskú republiku cez palubu aj Holandiania. V niečom súhlasím, v niečom nie. Samozrejme, s čím sa nedá nesúhlasiť, je, že v tomto je v plnej miere od začiatku do konca na vine slovenská strana. Nie len tým, čo robí meritórne, napríklad to stretnutie Juraja Blanára so Sergejom Lavrovom, ktoré inak celkom skritizoval aj Ján Kubiš, čo bol minister Smeru v jeho prvej vláde, ktorý povedal, že veď dá sa s Lavrovom aj stretnúť, ale dôležité je, že o čom sa rozprávame, ako sa rozprávame a ako to celé rámcujeme. A toto bolo, áno, slovenská diplomacia potom vydala také stanovisko, že my chceme, trváme na teritoriálnej integrite Ukrajiny podľa medzinárodne uznaných hraníc. Tak, čiže táto povinná jazda, ale inak v skutočnosti to bola nahrávka úplne tej ruskej propagande. Čiže nie len to, čo sa deje, ale potom aj akým spôsobom o tom rozpráva slovenská vláda a v tomto prípade treba povedať, že osobitne jej predseda Robert Fico, ktorý všetkým dookola, teraz myslím dookola v zmysle na západ, lebo dobre, pánovi Orbánovi asi nie, vykrikuje, že oni sú vojnoví štváči, že oni chcú zabíjať Slovanov a podobne, lebo toto v skutočnosti on hovorí aj českej vláde, hovorí to Petrovi Fialovi a on si asi myslí v jeho svete, že oni si to proste nechajú, že to je úplne jedno, veď to sú len také reči. No to nie sú len také reči a sú ľudia, ktorí toto jednoducho berú vážne a takto si proste brízgať nenechajú. Na to neexistuje dôvod. Slovensko naozaj nie je v medzinárodnom prostredí taký hráč, aby od neho v skutočnosti nikto nič nepotrebuje. Od Roberta Fica vôbec a ani od Slovenskej republiky, ak si odmyslíme nejaké veci na pôde EÚ, ale to je trochu iná disciplína. Tu sme na pôde suverénnych štátov, ktoré sa môžu rovnako ako Robert Fico, ktorý sa suverénne rozhodne, že im bude brízgať do vrahov v skutočnosti, tak oni povedia, že suverénne, no, že keď nie niekto nadáva do vrahov, tak ja sa s ním nebudem rozprávať. A tu je vec, ktorú by som trochu korigoval. Ty si povedal, že by odkázali, že nebudú sa so Slovenskom baviť a nevidia priestor na spoluprácu. So Slovenskom áno, so slovenskou vládou sa už nebudú veľmi baviť. Ja som chcel povedať, že oni sa samozrejme s ňou budú baviť. To sa jednoducho nedá celkom sa nebaviť so svojím susedom. Ja si viem, ako si to myslel, ale chcem to dopovedať. Aj s ním musíš spolupracovať na mnohých technických veciach. Ide o to, že oni odstránili, ale to do veľkej miery symbolické gesto, vieš, že ty nemáš spoločné zasadnutie ani s nemeckou vládou, ani francúzskou, ani poľskou a predsa sú to dôležité, ani americkou a predsa sú to dôležité vlády, s ktorými spolupracuješ a nemusíš mať s nimi vôbec zlé vzťahy. Vieš, že tu ide o to symbolické gesto, že takýto špecifický formát zrušíš a že ho zrušíš medzi, presne ako vravíš, dlhodobo takými blízkymi krajinami, kde sa to nedá interpretovať inak ako veľmi vážne náštrbenie vzťahov. No a v tej chvíli, keď som ja videl tú správu, že Česi takto rozhodli, a bolo to rozhodnutie vlády jednohlasné, tak ja som si vravel, no Robert Fico teraz má možnosť zaradiť spiatočku alebo tí ľudia okolo neho. Ale hneď som si uvedomil, že nie, on rozhodne žiadnu spiatočku zaraďovať nebude a naopak túto svoju... Prečo by to robil? Prepáč, toto je win-win situácia a je to väčší win pre Roberta Fica, lebo on teraz môže začať používať presne ten narratív, ktorý on potrebuje, lebo naozaj jeho
krajina, ani jeho vlastní voliči a sympatizanti nie sú pripravení na vety, ako odchádzame z Európskej únie, vystupujeme z NATO. A to od neho jeho nový ruský spojenec jedného dňa nevyhnutne bude vyžadovať. On k tomu potrebuje domasírovať rozhodujúcu väčšinu verejnej mienky v krajine a teraz má k dispozícii presne ten narratív, že pozrite sa, oni sa na nás zase všetci vykašľú, tak ako sa na nás vždy vykašľali, lebo my sme malí a bezvýznamní a nikto nás nemá rád. Ešte aj tí Česi sa na nás vykašľali. Čo si myslíte, že sa vás zastanú nejakí Nemci alebo Francúzi? No nezastanú. Tí Rusi sem určite prídu a nikto nám nepomôže a skončíme ako v buči, keď sa s nimi nejak nedohodneme. Ale ja som ich kamarát, ja sa s nimi dohodnem. No. Táto masáž teraz pôjde, to ti garantujem. A presne toto Robertovi Ficovi vyhovuje, čiže on nemá prečo hamovať, on bude eskalovať veľmi rýchle. Mňa fascinovalo, ako ešte eskalovali naozaj aj s Holandským kráľovstvom. To je taká malá ako keby pridružená aféra. Včera tu organizovalo Centrum pro informovanú spoločnosť. To je česká neziskovka, česká mimovládka. Organizovala stretnutie diplomatov, biznismenov, boli tu tri rôzne briefingy plus nejakých ľudí zo štátnej správy s dvoma slovenskými občanmi v podstate, s bývalým ministrom zahraničných vecí Rastislavom Káčerom a s Jurajom Rizmanom z Post Bellum. Ich pozvali, aby prišli vysvetliť politickú situáciu na Slovensku. Nepozvali tam slovenskú veľvyslankyňu ani nikoho z maďarskej, teda z maďarskej ambasády oni nepozývajú nikoho už dlhodobo, de facto roky, lebo ich neberú ako spoľahlivých. Momentálne už naozaj Česi neberú ako spoľahlivých ani Slovákov. Čiže nepozvali ich, ale ani nebol dôvod, lebo na čo by volali slovenskú veľvyslankyňu, aby jej vysvetľovali vnútropolitickú situáciu na Slovensku, že? To nedáva zmysel. A holandská ambasáda bežne je jedna z tých, ktoré takéto stretnutia hostia v tom zmysle, že oni nie sú zvolávateľ, neurčujú program, nepozývajú speakerov, nepozývajú hosti, len poskytnú priestor, kde sa to robí. A slovenské ministerstvo zahraničných vecí vydalo veľmi ostré stanovisko, že si predvolali veľvyslankyňu holandského kráľovstva na Slovensku, aby protestovali proti zasahovaniu holandského kráľovstva do vnútorných záležitostí Slovenskej republiky. Čo prvá vec je, že odkedy je vnútornou záležitosťou Slovenskej republiky to, že česká neziskovka si organizuje nejaké stretnutie, na ktorom sa rozpráva niekedy o čínskej politike, niekedy o americkej, niekedy o maďarskej a tentokrát o slovenskej. To sa Slovenskej republiky nijak netýka v zásade. Rozhodne nie je vnútorných záležitostí. Ale dobre, teda bolo to také, že veľmi ostré vyjadrenie, ktoré zverejnili na sociálnej sieti. Sranda je v tom, že tú holandskú veľvyslankyňu si nepredvolali. Predvolanie veľvyslanca je formálny akt, veľmi závažný. Je to naozaj také, že veľmi ostré, nie priateľské gesto, ktoré má, je to veľmi silný signál v diplomácii. Oni si ju nepredvolali. Oni si s ňou ráno neformálne sadli na kávu, kde sa dohodli, že Holandiania nemajú záujem nejak eskalovať situáciu so Slovenskom a dohodli sa s Centrom pre informovanú spoločnosť, že prídu, zúčastnia sa, len teda presunú celý ten program niekam mimo pôdy holandskej ambasády na verejné, na nejaké neutrálne miesto, kde sa to aj uskutočnilo. Holandský veľvyslanec v Česku tam aj prišiel, normálne sa to celá akcia prebehla, ale normálne, že Slovenské ministerstvo zahraničných vecí flagrantne klamalo o tom, že si predvolali veľvyslankyňu. Holandiania to nebudú ďalej rozmazávať, lebo im to nedáva zmysel, ale pokiaľ viem, padli aj slova ako úplná strata dôvery k Slovenskej republike. Neviem, čo k tomu dodať. Ja som pozeral, ako sa vraví, ako puk na ten
na ten príspevok Slovenského ministerstva zahraničných vecí, keď som to čítal na Facebooku a vyrážalo mi poistky. A aj som si vravel, že dobre, keď budem veľmi, veľmi striktný, viem si trochu predstaviť, že sa mi môže nepáčiť, keď sa takýmto spôsobom o mne na pôde veľvyslanectva cudzej krajiny rozpráva, hoci mne sa zdá, že na to sa dá veľmi ľahko aj povzniesť. Pokiaľ ide o pozvanie alebo nepozvanie slovenskej veľvyslankyne v Českej republike, volá sa myslím Ingrid Brodsková, ak si dobre pamätám. Ono to mohlo byť aj priateľské gesto voči nej, aby ona sa nevystavovala, aby ju nevystavovali tej nepríjemnej situácii, že by buď rozprávala alebo obhajovala pozície vlády Slovenskej republiky, čo ja si myslím, jej osobne by nebolo príjemné, alebo naopak by mala ísť proti vláde Slovenskej republiky, čo je zasa asi neprofesionálne, to je proste pre veľvyslanca asi až skoro nemožné také niečo rozprávať, teda zvlášť, ak rozprávame, keď to nehovorí niekde za zatvorenými dverami v dôvernom rozhovore. No, ale bolo to od Slovenska poprvé úplne malicherné, že takéto niečo prekáže, že sa ľudia rozprávajú, a podruhé, tá reakcia bola absolútne vandrácka, neprimeraná. Takýmto slovníkom sa predsa nemôžeš rozprávať s niekým, koho považuješ za svojho partnera a blízkeho spojenca. Holandsko je pomerne dôležitá krajina. To ešte, že 7. úroveň, to naozaj nemá žiaden dôvod. A keď som videl tie tam také emotikony nejaké, čo tam dávali do toho príspevku, a to je naozaj, a to sa vrátime teraz asi k meritu veci, to je taká tá akože silácka zahraničná politika, že ty napínaš svaly v skutočnosti pre svoje domáce publikum, že aha, obdivujte nás, ako my tu po sebe nenecháme šliapať. No ale inak vo všetkom podstatnom, čo si rozprával s tebou, asi nesúhlasím, počínajúc od toho, že toto je, ak som to dobre pochopil, prípadne má oprav, nejaká spoločná Fico-kremelská doktrína s cieľom vyviesť Slovenskú republiku z EÚ a NATO. Ja si toto vôbec nemyslím. Tam sa tie záujmy síce bohužiaľ v mnohom prelínajú, ale toto je pre Fica, a myslím si, že sme sa minulý týždeň tu na tom nejak zhodli, pokračovanie vnútornej politiky s cieľom zabezpečiť si osobné pohodlie inými nástrojmi, v tomto prípade zahranično-politickými nástrojmi, akurát tým pácha obrovské škody. Určite sa zhodneme na tom, že ich pácha Slovenskej republike. Menej sa zhodneme na tom, že podľa mňa v konečnom dôsledku ich pácha aj sebe, pretože všeličo občania Slovenskej republiky im môžeš narozprávať, ale to, že oni v skutočnosti nepotrebujú z rôznych dôvodov zdroje, prostredie, intelektuálne, ekonomické v Rakúsku, v Česku, v Nemecku, vo Francúzsku a tak ďalej, to ti naozaj uverí málo kto. Dobre, niekto áno, to, a aj by si naplnil nejaké námestie, napokon aj Mečiar si našiel nejakú podporu pre tú svoju politiku, keď nás nechcú na západe, obrátime sa na východ, ale v skutočnosti inštinktívne každý vie, že to je absolútne nebetičná sprostosť, že ty potrebuješ, tvoje prostredie je naozaj niekde inde, aj keby si rovno sa chcel zviazať s Norilskom a Irkutskom, tak to jednoducho technicky nejako nie je možné. Ty si v prostredí, keď ty potrebuješ ekonomicky, politicky a občiansky pôsobiť spoločne s Prahou, Viedňou a Berlínom. A vidím ten tvoj ironický úškrn, ale som si týmto napríklad úplne istý. A po druhé, aj keby Robert Fico mal takýto masterplán, on nemá ako ho v skutočnosti dokonať. On má 79 poslancov v parlamente a toto proste, na to on mandát nedostal, a v nejakom okamihu takejto vandráckej politiky sa mu to rozsype. Toto, vieš, aj keby
som chcel pripustiť, že to chce doslova robiť ako Orbán, čo aj pripustiť viem. On proste, on osobne nie je Orbán, on nenarába s nejakým maďarským mýtom, lebo to je dôležitá vec. Vieš, Orbán má v ruke nejaký zažitý maďarský mýtus, veď sme sa tu o tom aj rozprávali. Takéto nič na Slovensku Robert Fico nemá. Viktor Orbán má ústavnú väčšinu, skonsolidoval tamten štát podľa svojich predstav. Nič z toho Robert Fico nemá a preto sa mu to podľa mňa rozsype na cimpr-campr, keď bude takýmto spôsobom tlačiť na pílu. Súhlasím, že Robert Fico nemá maďarský mýtus ako Viktor Orbán, preto bude pracovať so slovanským mýtom, on s ním už pracuje. Slovania zabíjajú Slovanov, lebo Západ to tak chce a Západ to vyvolal a spôsobil. A my sme tiež Slovania a budú zabíjať aj nás, lebo Západ to tak chce, ten zlý Západ, ktorý nie sme my. Veď on rozpráva, že ako keby sme my ani neboli v tej Európskej únii a v NATO. Nie my NATO, nie my Európska únia, ale oni. Slovensko s týmto nemá nič spoločné v jeho retorike. Súhlasím s tým, že to nechce robiť ako Orbán. Podľa mňa by to radšej robil ako Lukašenko. Otázne je, či na to bude mať možnosť. To história ukáže. Ja som oveľa skeptickejší k mentalite prevažujúcej väčšiny slovenskej populácie, ktorá žije v prevažnej väčšine na vidieku a v malých mestách. Lebo povedzme si, že na Slovensku sme urobili okresné mesta z lokalít, ako je Poltár, Sobrance a podobne. A to je teda ikonický vidiek, sorry, nie mesto. A tam všetky tie hodnoty, ktoré si tu vymenoval, hlavne teda tie, že intelektuálne a spoločenské, no zabudni. Tam, fakt to tam nikoho nezaujíma. Obávam sa, že tento Ficov narratív, že musíme sa spojiť s Rusmi, lebo Západ chce, aby nás zabíjali, bude veľmi dobre fungovať. Ale veď veľmi blízky čas ukáže, že ako dobre bude fungovať a ako rýchlo bude situácia eskalovať. Mne sa zdá, že momentálne to eskaluje veľmi rýchle. A ja aj to stretnutie Blanár-Lavrov cez víkend čítam trochu inak ako väčšina. Tu nejde o to, že Juraj Blanár si bol ochotný sadnúť so Sergejom Lavrovom. V skutočnosti je to naopak. Sergej Lavrov si bol ochotný sadnúť s Jurajom Blanárom. Lebo Juraj Blanár je poprvé, on je pre Lavrova, že nikto. Naozaj úplný nímant. Nie je to diplomát, nemá žiaden reálny politický, mocenský výtlak ani doma na Slovensku. To je proste super lojálny, užitočný idiot Roberta Fica, ktorého si Robert Fico mohol dovoliť posadiť na ministerstvo zahraničných vecí len preto, lebo vôbec nerátal s tým, že na tom ministerstve zahraničných vecí sa ešte bude robiť nejaká reálna zahraničná politika. A keď Robert Fico vyhral voľby, tak mu z Kremľa veľmi cynicky, sarkasticky odkázali, že im je v podstate jedno, kde stojí Slovenská republika, lebo ona nemá žiadnu váhu a žiaden výtlak. Čím mu naznačili, že na tú jeho starú zradu z 2014 ešte naozaj nezabudli. A že si to pamätajú a že sa bude musieť veľmi, veľmi snažiť, aby ho aspoň čiastočne vzali na milosť, alebo aby ho aspoň teda uznali za užitočného. A Juraj Blanár je tým pádom naozaj, že nikto z krajiny, ktorá akože pre nich, že nemá zmysel. Je to retorika. Má, lebo minimálne dokáže kryť chrbát Viktorovi Orbánovi v niektorých veciach. A to, že si s ním Sergej Lavrov sadol, je podľa mňa taký odkaz Kremľa, že dobre robo, všimli sme si ťa, získal si našu pozornosť tou Prahou V4, to svojou retorikou, tým Parížom u Macrona. Dobre postupuješ, berieme ťa na vedomie, prišli sme potľapkať po hlave tvojho ministra zahraničných vecí, že dobrý Blanár, dobrý ňuňu. Slabunko hryskaj. Možno si s vami sadneme, ale ešte sa budete musieť snažiť. A Robert Fico sa ešte bude musieť naozaj veľa, veľa kilometrov preplaziť Putinovou plynovou rúrou, kým mu bude smieť poboskať ruku. Ale dali mu najavo, že je na dobrej ceste. Asi začnem od konca. Toto, k tomu sa ťažko vyjadruje.
Takže prejdem k tomu, že z akého dôvodu sa Juraj Blanár stal ministrom zahraničných vecí. Ja si myslím, že to vysvetlenie je oveľa pragmatickejšie a nehľadal by som tam veľký príbeh o tom, ako Slovenská republika už nebude musieť robiť zahraničnú politiku, pretože ju urobí štvrté oddelenie 5. správy GRU alebo také niečo. Bolo to podľa mňa tak, že tam jednoducho nemal koho dať, veď si to aj pamätáme. On sa snažil presviečať vlastne normálnych kariérnych diplomatov alebo také kádre, ktoré to zvykli robiť. Nikoho na to nenašiel, ak sa nemýlim, ani pána Lajčáka, ktorý si napríklad stanovil bystro nejaké podmienky, ktoré nemohli byť splnené. Nech sa páči. Ja len sa ti chcem zaujať, čo myslíš, prečo to nevzal žiaden kariérny diplomat, dokonca ani z druhej a tretej ligy, lebo aj takým to núkali? No, jednoducho, pretože vidíš, aká to je vláda, akú politiku chce, zahraničnú politiku chce robiť aj Robert Fico a je prirodzené, že ministerstvo zahraničných vecí nemôže byť predsa v rozpore so zahraničnou politikou svojho predsedu. To je, akože, podľa mňa, politicky elementárna vec. Nech sa páči. Chcem, tak teda odpoviem, lebo ešte aj tá tretia liga sa opýtala, že dobre, a budeme sa držať našej geopolitickej línie, zostávame na západe, a bolo, že nie celkom. Všetci povedali, že OK, tak si na to nájdete niekoho iného, toto robiť nebudem. Ja som pri tých rozhovoroch na rozdiel od teba nebol, takže predstavujem si to tak, že lebo toto samozrejme Robert Fico vždy vravel, že my samozrejme na západe zostávame a tak. Tie otázky podľa mňa smerovali skôr k tomu, a bude Robert Fico pokračovať napríklad v takých verbálnych excesoch, aké sme vydali. A ak už sa napríklad v podobe rozprávania o nemeckej armáde súčasnej ako o Wehrmachte, a ak už sa za ne neospravedlní, sľub, alebo dostanem politický prísľub, že sa nič také nebude opakovať. A oni povedali, že nie, Robert Fico si bude robiť svoju verbálnu vandrácku zahraničnú politiku. Takže nakoniec bola tá alternatíva, ak si dobre pamätám, že by Robert Fico bol zároveň ministrom zahraničných vecí, čo zase odmietol Palác, no tak proste to dopadlo takto Jurajom Blanárom. No a aby som sa vrátil ešte trošku ďalej, čo si rozprával o tom, akým spôsobom si nájde Ficov všeslovanský mýtus na Slovensku podporu, pretože väčšina občanov Slovenskej republiky sú debilní bulovia z vidieka a malých miest. To som sa aj, možno je to počuť, trochu urazil. Ja som človek z vidieka, prežil som tam veľkú časť života alebo v tých malých mestách a je pravda, že ma ako urážal. Naozaj, toto je, asi to tak je na celom svete, že tí ľudia, ktorí sú z trošku väčších miest, z nejakých dôvodov, ja vôbec vlastne neviem, z akých si myslia, že sú nejakým spôsobom intelektuálne, osobnostne alebo niečím proste nadradení v porovnaní s tými vidlákmi z Lakšiarskej Novej Vsi a popudinských Močidlia. Ja som, možno, že si to len namýšľam, že ma niekto opraví, ale naozaj, že som nikdy nevnímal žiaden intelektuálny a tak ďalej handicap voči ľuďom na základe toho, že by žili na Ružinovskej alebo Strečnianskej. Naozaj nikdy nie. No a pokiaľ išlo o to, ja čím som chcel povedať, že Slovenská republika je totiž veľmi homogénna krajina. Ja to ešte nejak viem pochopiť, vieš, že keď žiješ v Rusku, akože v Moskve versus naozaj nejaký vidiek na Čukotke alebo Anglicko, Spojené štáty. Ešte aj tá Ukrajina vie, že máš tam ten 3 až 5 miliónový Kiev. Je to naozaj veľké mesto, kde sa naozaj koncentruje už elita, povedzme, že 50 miliónovej krajiny. Ale že Slovenská republika, kde máš najväčšie mesto, že zhruba polmiliónové, zovšadiaľ je to akože nie úplne ďaleko a všetci žijeme v skutočnosti veľmi podobný život, tak toto mi bolo na Slovensku vždycky smiešne. Prepač, rozhovoril som sa, ale ešte k tej druhej veci, keď si tak výsmiešne hovoril o tom, ako tomu vidieku, lebo tam sme debilní, nezáleží na tých intelektuálnych a tak väzbách so Západom. Ja som to myslel, ja myslím, že som schválne použil aj slovo ekonomické a tak, vie, že to si nemali diváčky a poslucháčky predstavovať tak, že obyvatelia Lakšiarskej Novej Vsi a
po putinských močtlian túžia chodiť do študovne na Sorbonne a tak a obávajú sa, že im to bude upreté, ale ich mami alebo sestry alebo sesternice chodievajú pracovať do Rakúska, nechodievajú pracovať do Rostovu na Done, vieš, že, alebo tam chodia študovať a tak ďalej. Že tam máš tie ekonomické, spoločenské a tak ďalej kontakty a v skutočnosti chceš žiť proste životom ako v Linci a nie ako v tom Irkutsku. Toto som mal na mysli. Čiže, a teraz to už celé zakončím, preto sa táto sprostosť Ficovi rozsype, špecificky, keď on toto bude ukazovať na Českú republiku, ktorá je nám taká blízka, a keď on bude rozprávať, že naozaj tu na, akože od Hodonína ďalej, že túžia vraždiť Slovanov, toto ti proste nevidia. No už, ja by som si v tejto veci stavil na Roberta Fica versus slovenská populácia o celé rády viac peňazí ako na Manchester proti Liverpoolu, ktorý od toho Liverpoolu presne pred rokom dostal debakel 7-0, keď mi to dobre vysvetľovali. Áno, bolo to, myslím, asi nie dnes doslova presne pred rokom, ale zhruba v takom období. Niekto mi písal, že či som oslavil výročie tento týždeň, že bolo výročie veľkého debaklu a ja som si tak uvedomil, že a to som im ešte pred rokom ani nefandil tomu Manchesteru, ale podľa mňa vesmír už vedel, že budem. Preto prišiel ten debakel. Keď ja niekomu začnem fandiť, tak ten je naozaj v háji. Niekedy si dokonca hovorím, že keby som sa nebol snažil štvrť storočia úporne fandiť Slovenskej republike, aby to dala, tak možno by na tom bola dnes oveľa lepšie. Môžeš mi pripísať vinu. Ale teda, že by som na tú slovenskú populáciu nestavil ani toľko peňazí, ako na ten Manchester proti Liverpoolu naozaj dnes. A budem veľmi rád, keď tú stavku prehrám, lebo veď to by bolo príjemné ju prehrať, ale keby som mal staviť, na Roberta Fica by som stavil, nie na slovenskú populáciu. Do budúceho týždňa, lebo to ide o to, ako by sme to naformulovali, tú stavku. Ja som priaznivec hazardu a osobitne, ak ide o hazard v žánri, že najlepší test presvedčenia je test peniazmi. A tu na ja občanom Slovenskej republiky asi dôverujem. Že v tomto, že ten základný vektor majú, no, nemám moc čo k tomu dodať, lebo ty, aby si naozaj zašiel až do takých ďalekých dôsledkov, ako ty si rozprával, odísť z EÚ a z NATO, na to by si naozaj potreboval mimoriadne úsilie, mimoriadneho množstva ľudí. Teraz mám na mysli, aby to urobila Slovenská republika zo svojej vlastnej vôle, lebo keď dojde k nejakým medzinárodným otrasom a tak, to je úplne iný žáner, tam to funguje inak, ale keď to máš robiť zo svojej vlastnej vôle od nuly, na to potrebuješ veľa úsilia, veľa ľudí a veľa úsilia aj elít, lebo to im musíš nejakým spôsobom predať, potrebuješ na to veľmi silný príbeh a podľa mňa toto všetko tu absentuje a potom samozrejme absentuje ešte aj fiškálny motív. Tie peniaze, ktoré na Slovensko odtiaľ tečú a teraz, či ide o priamo alebo nie priamo, vieš, že či už o priame transfery z Európskej únie, alebo potom, akým spôsobom sa rozlieva to bohatstvo cez investície, spoluprácu, export a tak ďalej, čo ty jednoducho bytostne, existenčne potrebuješ. Podľa mňa tomu rozumie aj Robert Fico, týmto základným zákonitostiam ekonomiky. Čiže toto ja nepovažujem takmer nejako za predstaviteľný scenár. Čiže tu by som si stavil na občanov Slovenskej republiky, že hoci všeli ako došklbanú a doráňanú tú Slovenskú republiku, ale udržiajú tam, kde podľa mňa patrí. Už ako nás učí maďarský príbeh, keď nedokážeš získať podporu elít, môžeš ich stále úplne zmarginalizovať? A pokiaľ ide o ekonomickú motiváciu, už ako nás učí maďarský príklad,
to, že schudobne národ, neznamená, že schudobne aj vládca. Čiže Robert Fico preto hladný nebude, keby som to mal povedať veľmi jednoducho. Nemyslím si, že toto sú faktory, ktoré on naozaj zvažuje. On sa už rozhodol a dáva to veľmi jasne najavo, že kam smeruje. Samozrejme, že mu v tom budú pomáhať práve aj tie veľké medzinárodné otrasy. Ja osobne som presvedčený o tom, že dnes sa bojuje o to, že či bude česko-rúská hranica alebo nemecko-rúská. A na Slovensku by som dnes naozaj nestavil ani deravý groš. Už sa budem asi opakovať, ale teda ak rozprávaš o česko-ruskej hranici, nedaj Bože, nemecko-ruskej, to ja považujem za absolútne prehnané. Nič také sa podľa mňa realisticky nemôže stať. Na to Rusko nemá žiadne kapacity. Súhlasím, pri tých obrovských medzinárodných otrasoch sa môžu zmeniť sféry vplyvu a to je nebezpečná vec, na ktorú Slovensko by si malo dávať ultra pozor. Preto je to Ficovo trepanie o suverénej zahraničnej politike také nebezpečné. A tu vidíš, teraz mám priestor to povedať, lebo som to včera alebo predčerom rozprával manželke, že najviac by sa na koncepte slovenskej zahraničnej politiky ako samotného fenoménu, javu, zasmial podľa mňa Vladimír Putin a pozrel by som si to, keby mu to Robert Fico rozprával, ako si predstavuje, teda ak si to naozaj predstavuje, ale teda ako nám to tlmočí suverénu politiku Slovenskej republiky, pretože Vladimír Putin je, patrí k tým ultrarealistom, teda nie, že on by bol akademik, ale nejako sa na medzinárodnú politiku díva a znalci si spomenú alebo našli by, kde presne to povedal, ale nejako sa netají tým, že suveréne sú v skutočnosti je len hrstka krajín na svete, ktoré vedia zabezpečiť svoju existenciu a obranu svojimi vlastnými silami. To znamená, nie ako, že predseda vlády rozhadzuje paprčkami, kto nám bude chrániť jadrové elektrárne. No, to by predseda vlády suverénej krajiny, tak ako si suverenitu predstavuje Vladimír Putin, nikdy nemohol povedať, lebo by tým povedal, že toto nie je žiadna suverénna krajina, keď musí klásť takéto otázky. Čiže Vladimír Putin to úplne otvorene rozprával, že on uznáva tak na svete, že 7 až 10 krajín, to už je moja interpretácia, že takýto počet, ktoré majú tieto kapacity. Rusko medzi ne absolútne bez pochyby patrí spoločne so Spojenými štátmi a možno by sme na takej najnižšej úrovne našli štáty, že čo ja viem, z ich pohľadu ako Brazília alebo Mexiko, že to je ešte tak, že tí majú tú naozajstnú suverenitu, že môžu robiť to, čo si povedia. Ale Slovenská republika takou krajinou z mnohých objektívnych dôvodov jednoducho byť nemôže. Ona potrebuje nejaký typ protektora a my sme zhodou okolností sa ocitli v takej dejinej situácii v 90. rokoch, že sme si mohli, to slovo protektor je škaredé, ale tým mám na mysli spojencov, ktorí, ďaka ktorým ty môžeš existovať ako viac menej nezávislý subjekt medzinárodného práva navonok aj dovnútra. A s týmto ty sa nemôžeš zahrávať, aby vznikla situácia, keď sa bude medzinárodné usporiadanie odvíjať od tvojej vnútornej geopolitickej sily. Lebo v takom svete Slovenská republika naozaj má právo na existenciu len ako nejaký pašalík niečoho. Tu aspoň dúfam, máme zhodu. Určite áno. A ja sa obávam, že nech dopadnú voľby v Spojených štátoch amerických akokoľvek pre nás dopadnú veľmi zle, pretože ak ich Donald Trump vyhrá, tak s veľkou pravdepodobnosťou, ak rovno nevyhodí na to do vzduchu, tak ho veľmi oslabí. Ak ich prehrá, je schopný naozaj vyhodiť do vzduchu celé Spojené štáty. Každopádne tam budú mať toľko problémov sami so sebou, že nebudú mať kapacitu riešiť nejakú Európu. Európa by mala konečne dospieť a starať sa o svoju suverenitu sama ako celok. Obávam sa, že to do amerických volieb nestihne. Príde o jadrový dážnik, no a potom uvidíme, kam sa až Vladimír Putin previdiera. No, tu nám musím trochu asi skorigovať svoje vyhlásenie, lebo niekedy na začiatku roka som tak slovo istota by som nepoužil, ale vyjadril som
svoj názor, že sa prikláňam k tomu, že Donald Trump sa nestane americkým prezidentom. Po tých uplynulých mesiacoch som oveľa opatrnejší v tomto, čiže už sa naozaj mentálne pripravujem na to, že tým ďalším prezidentom bude skutočne on, lebo aj výkon prezidenta Bidena v uplynulých mesiacoch bol vo viacerých okamihoch, povedzme si, nepresvedčivý. A potom, ak sa to stane, nám zostáva do veľkej miery platí, čo vravíš ty, že áno, robiť naozaj európsku bezpečnostnú politiku dlhodobo, hoci ešte stále a dlho to bude nepredstaviteľné bez americkej pomoci v podobe napríklad jadrového dážnika a s tým súvisiaceho odstrašenia. Ale jednu skúsenosť s Donaldom Trumpom máme. Tá bola nie najlepšia, ale aspoň sa teda ukázalo, že všetky, ale veľká časť týchto rečí o rozpustení NATO a aké zastarané a tak, že to nebolo také horúce. Akurát Kuvik by povedal, že áno, aj s Robertom Ficom pred tým, ako sa stal štvrtýkrát premiérom, sme mali tri skúsenosti a nejako sa to nevylučuje s tým, že to môže byť oveľa, oveľa a naozaj že rádovo horšie. Donald Trump teraz, ak ma, dúfam, nikto neobviní z ageizmu, už aj je konkrétne 8 rokov by bol starší ako predtým, a to teda tiež nebol žiaden junák. A oni, títo zlostní muži po 70-ke, si môžu všeličo vziať do hlavy. Takže áno, tu na tým obavám rozumiem. V tomto zmysle ja aj oceňujem tú iniciatívu Paríža a teda osobne Emmanuela Macrona, ktorý zjavne zahájil veľkú, zatiaľ v zásade diplomatickú, ale takú medzinárodnú ofenzívu na zoradenie šíkov. Je veľa vravné, koho medzi do tých šíkov ešte ráta a koho nie. Neviem, či si všimol, on bol, teda toto si určite všimol, že bol v Prahe cez týždeň. Emmanuel Macron dal tam veľmi silný prejav. No a potom, čo ma naozaj šokovalo, videl som, že si s ním urobil selfie Saša Vondra. Ja neviem, či koľko nášho publika má nejaký prehľad o Sašovi Vondrovi. To je taký ten až retrokonzervatívec, ktorý sa veľmi cez prsty pozerá na všelijaké eurofilné prúdy. Je to vlastne aj taký postojácky káder, keď si predstavíš, ako keď rozpráva o progresívcoch a tak, kam teda Emmanuela Macrona bez pochyby musíš zaraďovať. A on si ti s ním urobí selfie. To je podľa mňa v mnohom výpovedné, akým spôsobom uvažujú priemešom niektoré prúdy o zahraničnej politike v Českej republike, lebo teda keď sa zo Sašu Vondru stane niečo ako eurofil, alebo teda aspoň si urobí radostnú fotografiu s Macronom, tak tam sa muselo niečo závažné pohnúť, že vnímajú tie nebezpečenstvá a hrozby, ktorým budeme čoskoro čeliť, a že to sa jednoducho bez takých spojencov, akým napríklad v Európe je Macron, alebo teda Francúzsko, sa ťažko pred tým chráni. Isté, zaujímavá bola inak aj reakcia Andreja Babiša práve na to rozhodnutie českej vlády, že zrušiť spoločné rokovanie so slovenskou vládou, lebo on to samozrejme, on už teraz kampaňuje a pravdepodobne tie voľby vyhrá. Takmer isté. Je to takmer isté. Ale samozrejme, že využil tento krok súčasnej vlády na to, aby ju mohol kritizovať. Čiže on povedal, že to bolo unáhlené a nesprávne, lebo so Slovákmi sa treba rozprávať. Ale zároveň, keď si čítal medzi riadkami, on sa jediným slovom nezastal Roberta Fica. Ty si mi toto zobral z úst. On v podstate povedal, že mali by sme sa s tým Ficom baviť, lebo máme tu v Česku veľa Slovákov a máme české záujmy na Slovensku a musíme sa s nimi ešte zatiaľ rozprávať, kým sa môžeme. Ale jediným slovom nepovedal, že by mal naozaj snú chuť sa s tým Robertom Ficom o niečom rozprávať, alebo že by s ním v čomkoľvek súhlasil. Čestné slovo, že to tu mám v poznámkach, pretože chcel som rozprávať trochu, totiž ešte predtým, ako padlo to rozhodnutie českej vlády, ja som s takým nadvihnutým obočím sa díval na vyjadrenia českých politikov. Senátorka Nemcová naozaj veľmi razantným spôsobom sa vymedzila voči slovenskej vláde.
niečo podobné napísala aj Danuše Nerudová. Ona teda nie je doslova politička, odkedy neúspela v tých prezidentských voľbách, ale stále je to vplyvná osobnosť. Ale to som bral dobre, sú to senátorka alebo rektorka vysokej školy. Je to trochu iný žáner. A potom prišlo toto rozhodnutie a veľmi silné vyjadrenia, čo sa proste málo vydáva. No a potom som bol zvedavý na reakcie opozície, lebo to predsa len môže byť iné. A boli tam také, ktoré sa popri tom, že kritizovali vládu, tak sa vlastne aj zastali Roberta Fica a toho jeho postoja, ale naozaj, ako vravíš, to kľúčové je z opozície stanovisko Andreja Babiša a on povedal vlastne, že áno, máme udržiavať tieto špecifické vzťahy a unáhlené a silácké gesto alebo tak, a že ak má vláda iný názor, no tak má to konzultovať a presviečať slovenskú vládu. A zaujímavá bola posledná veta, že taká didaktická, akože aby poučil, že hovorí sa tomu diplomacia. Čiže ja som si z toho vzal presne to, čo ty vravíš, že jediným slovkom sa toho postoja Roberta Fica nezastal. On v skutočnosti vlastne povedal, že áno, ja vidím, je to absolútny totálny vandrák, ohrozuje okrem seba aj všetkých okolo seba. Skúsme mu poskytnúť terapiu. Čo je do istej miery podľa mňa aj legitímny postoj, veď nemusíš prijímať také rozhodnutie ako česká vláda, dá sa legitímne konať aj inak. Akurát teda pri tom poučení, že hovorí sa tomu diplomacia, tak by som sa Andreja Babiša spýtal, že Robertovi Ficovi neodporúči robiť diplomáciu, lebo veď dobre, on môže mať aj iný postoj k riešeniu eufemicky povedané ukrajinskej krízy, vojny na Ukrajine. Tak nech rozpráva v zákulisí, presvieča, prináša plány, ktoré budú podľa neho osožnejšie pre Ukrajinu aj Európu ako celok, ale teda rozprávať svojim partnerom a spojencom, že sú vrahovia a túžia zabíjať spojencov, že to je tá diplomacia, alebo to teda z môjho pohľadu naozaj diplomacia nie je. Toto je v skutočnosti pálenie mostov. Tu by som sa nejak zastal Andreja Babiša, lebo naozaj ako pravdepodobne budúci český premiér nemôže poučať premiéra inej krajiny o diplomácii, ale môže o tom poučať svojho úradujúceho premiéra, svoju úradujúcu vládu. Čiže to by sa ešte práve aj zmestilo do toho diplomatického jazyka. Ale pre mňa je naozaj silný signál to, že presne on v podstate dal najavo, že to, čo robí Robert Fico, považuje za, že to je teda, že naozaj, že fakt ogrgel a že toto sa nerobí. A český postoj v týchto kľúčových hodnotových otázkach býva naozaj naprieč koalíciou a opozíciou pomerne jednotný. Ja som bol prekvapený, keď som tu dorazil, tak som šiel na nejakú mudrovačku do ČT24 a predo mnou bol iný blogy na téma, bol to Izrael, lebo to bolo krátko po tom teroristickom útoku. A boli v štúdiu že vysokí predstavitelia koalície a opozície a bola medzi nimi, že absolútna zhoda. Lebo vedia, že česká spoločnosť je takto nastavená a že toto by im u nich neprešlo, ako u voličov. Toto je... Mám tu dva motívy. Poviem iba k tomu Izraelu. To som vedel. Ja som tušil, že vytiahneš tému Izrael. A to z nejakého dôvodu, mne to s úžasom hovoril kamarát, ktorý pred takmer 10 rokmi pracoval v Česku ako politický poradca. A my si myslíme, že o Česku a veď aj mnoho vieme naozaj. Ale jedna z vecí, o ktorej drvá väčšina Slovákov, ani ja som nevedel, ani on nie. A s úžasom mi to opisoval, že akí sú tam, ale že všetci zľava, doprava, od liberálnych, konzervatívnych, že úplne všetci absolútne proizraelský postoj. Vieš, že u nás je to také štruktúrovanejšie na základe, lebo sa to vlastne vedie, asi v nejakom zmysle, že to je také akože americké, takže tam sa to takto nejako prelieva. Nie, u nich je to kompletne doradu z nejakých dôvodov, ja ich neviem pomenovať, ale toto je naozaj veľmi špecifický prípad, podľa mňa inde by si, že inde takúto univerzálnu zhodu nenájdeš. Preto ma zaujímalo stanovisko Andreja Babiša, lebo počul som po tom, čo boli prerušené tie... No, vyšla tá správa o zrušení spoločného zasadania, tak som počul mnoho hlasov, že no veď počkajte, veď to je stanovisko vlády Petra Fialu, ale
do roka ani nie, budú voľby a tam bude pravdepodobne vláda iná a uvidíte, ako si budú akože cukrovať s Robertom Ficom a vrátime sa k nejakej predchádzajúcej verzii. A ja, že no, to si pozriem a presne potom vyjadrenie Andreja Babiša to vidí, že nie, v tomto zmysle tam zhoda nebude. Andrej Babiš nebude robiť túto orbánovsko-ficovskú zahraničnú politiku v zmysle s cieľom, ja neviem, či rozbiť EÚ alebo o čo ide. Tu na aj vidíš trochu ten rozdiel, že naozaj v Česku tá spoločnosť je... Asi ten rozdiel je v tom, že oni tam nerozprávajú o tom západe ako my, lebo tam je to oveľa internalizovanejšie, že my sme ten západ. Samozrejme, že to nie je 100%, ale je to podľa mňa oveľa intenzívnejšie ako na Slovensku. Tam sa o tom vlastne debata v skutočnosti nevedie. Takto ja si myslím, no, aby som povedal, že aj na Slovensku to dopadne dobre. Hovor. V Česku si tá diskusia nevedie tým spôsobom, že my Česi a oni západ. Tu je tá diskusia, že my západ. Tu máme asi zhodu. Oni sa naozaj cítia ako súčasť Európskej únie a NATO. A na Slovensku to máš naozaj v retorike veľkej časti politikov, že my a oni. Ako keby sme my v tej Európskej únie a v tom NATO ani neboli. V Česku nevidíš. Ako, dobre, je tu nejaká skupina samozrejme občanov, ktorí a viaže ich na seba Tomio Okamura väčšinou alebo ešte aj pofidernejšie typy z periférie politiky, ale naozaj to gros spoločnosti v tomto má úplne jasno. Len jednu drobnúčku poznámku, že to je asi vo všetkých európskych štátoch takéto ukazovanie, že aha, Brusel, toto a tamto, ale to je špecifický žáner, chcel som najmä povedať, že nám končí čas, čiže nám zostáva, to sme si tu spoločne naplánovali, keďže sa udiela taká vec, že Švédsko sa stalo ďalšou už oficiálne a definitívne oficiálne členskou krajinou NATO, čo by sa nebolo stalo, keby nebolo činnosti Vladimíra Putina. Samozrejme za tú činnosť, to znamená zabíjanie ľudí na Ukrajine, mu ďakovať nebudeme, ale aspoň táto externalita je pozitívna, tak aspoň tá je milá a za tú môžeme byť vďačný a tešiť sa. Takže vítame Švédsko v rodine členských krajín NATO. A ďakujeme krstnému otcovi švédskeho členstva v NATO Vladimirovi Putinovi, že tú kolektívnu európsku obranu predsa len nejak posilnil. To áno. Toto sa stalo, udialo naozaj vďaka nemu a Európa naozaj potrebuje dospieť. Ona dokonca v rámcoch a v mantineloch dnešného NATO aj bez Spojených štátov by dokázala fungovať ďalej a celkom efektívne. Stále by to bola vojenská veľmoc, akokoľvek by sme sa na to dívali. Dokonca s Francúzskom aj jadrová vojenská veľmoc. Len si to musí uvedomiť a ešte na sebe musí zapracovať. A ja si myslím, že Švédi by v tomto mohli aj priniesť trochu sviežeho vetra aj do politiky NATO. To sa neodvažujem hodnotiť. A potom nám ešte zostali dobré správy. Ty budeš na tom tento týždeň slabšie z tých futbalových trávnikov. Hoci som vám naozaj fandil, hrali ste proti Manchesteru City, bitku o Manchester, aj ste vyhrávali, ale dopadlo to ako obyčajne, prehrali ste 3-1, čo mne je úprimne ľúto, vieš, lebo Liverpool... My sme prehrali z Manchester City. Presne, to sa stalo. Phil Foden je jednoducho dobrý. To je smutné. Liverpool to nejak ubojoval a vyhral, tuším, Nottinghame 1-0. Cez týždeň, a konkrétne teda včera, neviem, či si zachytil, hrala totiž Sparta Praha doma s Liverpoolom. Dostala Sparta cez držku 5-1, ale musím akože uznať, že naozaj predviedli veľmi pekný výkon a oni tam mali že veľa vyložených šancí. Mohlo to vyzerať oveľa krajšie. No k tomu toľko, že pôjdem si pozrieť... Počkej, toto je dobrá správa, hej, že ako fanúšik Manchestra som dostal popapuli od Manchestra a ako čerstvý obyvateľ Prahy som dostal na držku ešte aj od tvojho Liverpoolu, hej? Som hovoril, že pre teba nemám dobrú správu a potom ja mám pre seba. Čiže že Liverpool vyhral a dokonca dvakrát za týždeň. Iba som si to chcel ujasniť. No, ty dobrú správu tento týždeň nemáš.
Môžem cez víkend držať hodinku nenávisti voči tebe špecificky. Odlož si to na Luciferom. Odlož si to na nedeľu 16:45, totiž Liverpool hrá doma zo City. Bude to dôležitý zápas. Už teraz môžem povedať, ešte to asi to nebude posledná veta, ale teda už teraz ja som ako na ihlách. Áno, ja by som sa ešte rozlúčil skôr, ako si ty sadneš na svoje ihly, že teda dúfam, že ešte aj na budúci piatok budeme mudrovať stále síce naprieč jednou hranicou, ale v Európskej únii, že až tak rýchlo to hádam nevieskaluje. A ty budeš mudrovať z nejakej inej krajiny, ale však nebudeme mudrovať naprieč jednou hranicou na budúci týždeň. Ja budem v Liverpoole, čiže už aj mimo EÚ tento raz. Fú, tak áno, a dokonca aj za kúskom nejakej slanej vody. No dobre, hádam sa nám to aj technicky podarí a budeme sa na vás tešiť aj na budúci piatok. Dovidenia, do počutia. Dovidenia, do počutia.